23. sme dostali správu, že ropa príde 25. 25. nám dali správu, že 26. Najnovšie platí, že žiadna ropa nepríde v priebehu februára a že keď tak prvý dátum, ktorý prichádza do úvahy až nejaký 3. marec. No jednoducho sa pravdepodobne domnieva ukrajinský prezident, že si bude robiť, čo chce, ale on sa veľmi, opakujem, veľmi mýli. Prvé recipročné opatrenie bolo urobené a boli zastavené havarijné dodávky elektriny. Havarijné. Dúfam, že ste si dostatočne prečítali všetko, čo bolo povedané. Pretože tie ich bolia podstatne viacej ako nejaké komerčné dodávky elektriny, ktorú si vedia kúpiť kdekoľvek. Ak však budú mať výpadok elektrickej energie, tak toto teda sakra pocítia. Že nebudú môcť zo Slovenska zobrať elektrínu, ktorá im stabilizuje energetickú sieť ako takú. Ak budeme vidieť, že je tu absolútny nezáujem ukrajinského prezidenta dodávať nám to, na čo máme právo, čo sme si kúpili, nehovoriac o tom, že to nie je ruská ropa, dámy a páni, to je ropa, ktorá patrí Slovnaftu, lebo Slovnaft si túto ropu kupuje na bielorusko-ukrajinských hraniciach a Ukrajina netranzituje teda ruskú ropu, ale ropu, ktorá je vo vlastníctve spoločnosti Slovnaft, akciová spoločnosť. Zatiaľ sa nebudem vyjadrovať, aké bude ďalšie opatrenie vlády Slovenskej republiky, ale ak takto mieni urážať Zelenský Slovensko a škodiť nám, lebo nás poškodili pri plyne, teraz nás poškodili pri rope, bezdôvodne, pretože my sme mu pomohli vo všetkom, čo potreboval. Tak vám garantujem, že bez zaváhania príjmem a navrhnem ďalšie opatrenia na viacerých úrovniach, ktoré sa týkajú slovensko-ukrajinských vzťahov. Slovensko je suverénna krajina a nedovolím, aby sa takto niekto s nami zahrával. Opakovane oznamujem pánovi Zelenskému. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. A nie sme krajina, kde si myslí len tak, že príde, zoberie, prikáže, takto to nefunguje. Preto je mi ľúto, že do tohto stavu sme sa dostali, ale nie je žiadny dôvod, ani technický, ani právny, ani nejaký iný na to, aby Zelenský zastavil toky ropy a spôsobil nám také ťažkosti, aké spôsobil.